Milí bratia a sestry, drahí členovia spoločenstva Dobrého pastiera. Dnešné slovo nám ukazuje, liturgia slova, niečo, čo pre život spoločenstva je veľmi zásadné. A to, aký oheň potrebujeme. Aký oheň z neba potrebujeme. Dnes sme počuli o tom, ako Ježiš poslal svojich učeníkov, lebo sa pevne rozhodol, že ide do Jeruzalema. Že dá život za vykúpenie na všetkých. Ale v Samárii ho neprijali a tak hrlili Boanerges, synovia Hromu, Jakub a ja si povedia, páni, chceš, aby sme povedali, nech zostúpi oheň z neba a zničí ich. A Ježiš sa k ním obrátil a iba ich pokáral. Toto je niekedy veľmi často naše nebezpečenstvo. Zvolávať oheň, ktorý ničí. Oheň, ktorý môže byť ohňom našej samospravodlivosti, oheň, ktorý môže byť ohňom našej pomsty, oheň, ktorý môže byť tým, že dokonca chceme aj vyčistiť hriech, ale s ním chceme aj zničiť hriešníka. Oheň, ktorý je len na základe toho, že my chceme odstrániť problém. Ježiš vtedy sa obrátil a pokáral ich. A tento oheň nezostúpil. Ale ak by sme čítali Lukášov druhú knihu, Skutky apoštolov, tak o pár mesiacov, o pár kapitol ďalej vidíme, že Ján sa nájde v Samárii, už nie s Jakubom, ale Petrom, a budú zvolávať oheň, ale ktorý bude úplne iný. Oheň Ducha Svätého. Oheň, ktorý neničí človeka, ale ktorý ho oslobodzuje od hriechu. A toto neustále potrebujeme v cirkvi. Toto neustále potrebujeme v každom jednom spoločenstve. Lebo slobodu, ktorú dostávame od Ducha, ako sme počuli v dnešnom druhom čítaní z listu svätého apoštola Pavla Galátianom, nie je na to, aby sme sa hryzli, aby sme sa žrali a aby sme navzájom seba vyhubili. Nie. Na to si máme dávať pozor. Ale na to, aby sme naplnili zákon, ktorý je v tomto príkaze. Miluj svojho blížneho ako seba samého. Oheň, ktorý prichádza od Ducha, vždy nás uschopňuje milovať. Svätý Irenej, jeden z cirkevných otcov, robil takú veľmi silnú paralelu medzi Babylonom, babylonskou vežou a Turícami. Pri babylonskej veži kvôli tomu, že ľudia budovali svoju chválu, svoju úctu, prestali si rozumieť. Nastalo rozdelenie. Na Turíce tým, že zostupuje oheň z hora, tak zrazu je nová jednota, nový dar porozumenia, nová schopnosť rozumieť jeden druhému. Tak, ako sa to prejavilo aj tým, že vlastne jednotlivé národy rozumeli Petrovi, ich rodnom jazyku. Toto je oheň, ktorý potrebujeme. Ak sa pozrieme na súčasnosť, na našu krajinu, na naše spoločenstva, tak vieme, že istým spôsobom, bez toho, aby sme to museli hlboko analyzovať, došlo ku rozdeleniu. Že naozaj viac sa hryzieme, žerieme a niekedy naozaj máme viac toho ohňa, ktorý chceli zvolať Jakub a Ján. Ohňa, ktorý ničí. Aj my potrebujeme vstúpiť do večeradla, aby nás premenil oheň Ducha, aby potom, keď sa dostaneme do Samárie, sme nezvolávali oheň, ktorý ničí. Lebo Boh nám povedal cez proroka Ezechiela, že nechce smrť hriešníka, ale aby sa obrátil a žil. Aký oheň nesie? Toto je základná otázka dnešného zamyslenia počas tejto homílie. Aký oheň nesie? Oheň, ktorý dáva život, alebo oheň, ktorý zabíja. Oheň, ktorý buduje jednotu. Oheň nového porozumenia, nového chápania, alebo oheň hryzenia sa, žiania a vyhubenia sa navzájom. Ježišu, tak ako učeníci, aj my sme teraz pri slávení Eucharistii vo večeradle. Moc Tvojho Ducha premení chlieb a víno na Tvoje telo a krv. Nech moc Tvojho Ducha premení aj nás. Všade tam, kde chceme niesť len svoj oheň, pomsty, samospravodlivosti, oheň, ktorý ničí a rozdeľuje. Nech Tvoj Duch dnes mení naše srdcia.
aby ako aj Ján my sme priniesli do Samárie oheň Tvojej lásky. Amen.